dneska tu natáčame Granny. Ak sa vám toto video bude páčiť, dajte like, odber. A napíšte do komentárov, ako máme utekať v najbližšej časti. Teraz ideme utekať Hello. dverami. Čau. Čau. Ešte nám palce. Takže nám držte palce, inak nás babička Anička zabije, lebo my nechceme jej fajnový granadírček. No, poď prvý, ja sa bojím celkom. Joj. To si zhodil. Ježiši Maria. Ty vole. No a ja musím počkať, kým ty zomrieš. To si ma nevšimol. Mám aj zomrieť? No ak tak môžeš. Aha, ja ťa vidím. Keď sa pozrieš na môj telefón. No tak nás zabila, lebo sa stala taká tragédia. Ale čo potrebujeme nájsť, tak to je hlavné ako... To ja viem. Ja viem, čo musím nájsť. Pôjdeme aj k pavúčikovi, Ernestovi. Aj k tej plišerke tam dole. To sa celkom ako bojím. Ja sa nebojím ničoho, ale po pravde tohto sa bojím najviac. Ja hrám, že druhýkrát v živote Granny. A ja sedím na uzberáka. A nezabudnite odoberať aj môjho kamaráta. Tak. Volá sa na YouTube PPQ Buddy. A na Instagrame. Aj na Instagrame, tak ho nezabudnite sledovať. Lebo tam má fakt super videjka. Ježiš, tam je. Je? Ide za tebou, ide za tebou. Počkaj, odlákam. Pôjde. Kde si? Pod stolom. Ja neviem, skáľ to príde. Kde je? Oj. Oj. Robíme si koliečko. Ja som rýchlejší. Čo? Aj, a ja nemyslím. Ide do garáže? Hej. Joj. Tu dáme head. Joj, šrubovačík. Na tú skrinku. Idem. Tak ja viem, kde je, len potrebujeme kušu. Mám jeden oný. Cogville. Yes. Čo? Karty. Ja mám Cogville. Kde? Tu mám Cogville. Tak ho daj dole. Víš, kde nie? Tam, ako sme utekali. Daj ho ku hlavným dverám. Teraz nevieme, že kde bude. Ježišmaria. Ešte teraz najhoršie, že ja neviem, kde je tá babka. Tak iba to hoď a choď za mňou. Už som to hodil. Hej? Choď, je skladio. Tak ale to sa nám teraz ide. Držaj sa po tento slovo. A vyzerajú. Ja hneď prídem. Takže ľudia, nezabudnite dať ten odber. Lebo ja som nový a mám že iba 6 odberateľov, tak by ste mohli mi dať. Tak viete, tak by som bol veľmi rád. To super, tak dúfam, že to bude v pohode. Dobre, išla hore teraz akurát, babička. Pozor na ňu. Počkaj,
ona bude na tejto pravej strane. To ja idem, hej. Nie. Evakuácia. Potom. Chodí. Potom. To je těsné. To hej. Ani nejde moc. Můžeme zkusit hard potom. Ak tu bude 200 lajkov, tak To zkusíme hard. záleží to na našich fanúšikov. Babička si ide uvariť granárniček. Išla doľava, tak mi možno ide. Pozor, pastička. Tam išla doprava? Ideme? Ideme tvoriť písniček. Tu je od kuchy. Tu je od kuchy vlastne. Tu sa nám ide. Tu sme neskali kuchy ľudia. Ideme do garáže. Ide po mne. Neopatrný. Je to fakt nebezpečné toto. Pastička. Také dýchanie. Nevíš, kde je, lebo ja neviem. Pri tebe není? Ja vôbec neviem, kde ja to... To je zrniečko. Granička, Hanička, to je... To nie je zbednica. To je tá pastička zlízla. Nevíš, kde? Takto. Jaj, ona ma počula, alebo ja som bol v kuchyni. Ide do kuchyne? Nie, nejde. Dobre, ide tam. A ja potrebujem ísť hore. Tak choď. Vieš, čo myslím, tam potrebujeme toto hore? A čo? Babka je na schodoch dole. Tu som. Búraj. 18 XP. 20. Som to zbúral, more. A teraz šup sem, za mňa. Si v tej trúli? Hej. A ide. Kempy predo mňou. Ľudia, toto je fakt nebezpečné, ešte sme sa ani nepohli poriadne. Zhoďte to kladivo. Pusti ho. Prečo? Poviem ti. Pusti ho. Teraz počkaj. Kým odíde. To je riadna mrška toto. Mám plán. Neviem, toto do tej pastičky. Daj. Dobre. Tak a teraz to už nepôjde. A ona sem dala ďalšiu mor.
Ľudia, chápete ju? Ona je postihnutá, viete? Jej by mali dať také lieky na spanie, lebo vyzerá strašne. Ona je strašne chrápňavá. Chorá na hlavu. No aj to. Ne. Dáš tam to drevko? Nedám. Nejde. Dá tú pastičku. Hodilo potrebujem. Nepotrebujem dať. Tu som ho hodil do tej bedny. Ja sa idem zase schovať. Aj ty môžeš ísť tam? Jasne. Ja ťa tu nevidím. Oh shit. Kam ľudia, toto bolo že tesné. A musíme dneska ujsť to cez Greniného domu, lebo Inak nebude pár 2. inak nebude pár 2, no presne. A to by sa nám nepáčilo. Ale stále tam stojí. Ale asi pasičku dáva. Tá mrcha jedna. Tak ide dať na kávy. Ježiše Maria, ty si čo? Počkaj, už je head. Teraz musím vyskúť. Pojďte. Tak, to neohmotám. Joj, ona ide, ona ťa zbadá. Easy. Tak teraz musíš do mety. Prečo? No, tak čo, deň 3? Deň 3. Ak sa nám to dneska nepodarí, tak nás aspoň podporte odberom. Ale to najlepšie je, že teraz budú vymýšľať oni. Že kaďal máme ujsť. Hej, ale teraz tam budú vymýšľať oni. Aký trest budeme mať. A napíšte nám do komentárov, že aký trest budeme mať a my ho splníme. No. Fakt nám napíšte hočičo a my to splníme na kamere. Ako aj mu tam raz tak ľudia aj ho to či... Jaj, to sa zdá. Ona je dole, proste ona je pod nami. Čo? Ľudia, vidíte to? To chrop, ale sa mňa zaujímavé, že prečo nezdochla. Keď spadlo to drevo na ňu. Nevšimla si. Joj. Ani nespadni, prosím ťa. Ide hore. Hej? Porýchlo, mora. Ide hore, ale ja idem asi dole. Ty sú rýchlo. Dobre, zostan tam. Máme odlákať? Ožit. Jež. Ona ako prešla čistými dverami. Hej. No. Idem dole. No. Kde? Ide? Tak sa nechá zabiť. To potom nesplníme. Aha, veď ide. Tak môže sa nechať zabiť. Wow. No tak asi fakt musíme splniť ten hotchip challenge, ak to tam napíšu. A teraz taký nič nenapíšu. A fakt, ja by som si to dal, tak by ste to mohli akože napísať. Pol na pol by sme si dali. No. Tak teraz je trest? A kde to kúpujú vlastne? Počkaj, kde sa to dá kúpiť? Asi vo Freši, nie? Vo Freši sa to nedá kúpiť. Najmenej je tu, Marev. Tu nemáš ani oné poriadne. Niekde to musíme kúpiť. Vonom. Ekšne alebo kde.
To kladivo potrebujeme na tie dvere, ešte sme nič s nimi nespravili. Ja sa bojím. Čoho? Help. Moje. Poď. Ja som spadol. Fakt? Čo ti dáva? No super. No tak ale môžeš hrať zatiaľ. A ty sa tu môžeš povedať, či Granny ide. Počkaj, ideme skúsiť také bugy, či to sú. OK, nič. Kámo. No ľudia, pozrite kámo, to sú také bugy. Toto som mi našiel túto hru. Oj. Ideme dole, k onému. Kámo, ľudia, vidíte to? Vidíte, aha, tu je taký pavúčik, tuto je. Je to nárne. A tam dole, to tam je svietalo. No to je troška väčší pavúčik, ľudia. Ja ho pohľadám, hej. Tak vidíte, že aký je pekný. Lebo ak mi dáte odber, ja si vás nájdem. Ne, a ja. A ten pavúčik vás nájde tiež. On vás proste, že tak vypitvá. No ale, no, počkajte, ja som asi dať video. Ale proste, chápete, on je taký krásny. No dobre, nejdeme ho hľadať. Ja si vás nájdem. Ježiš, kam idem? Aj. Kde si? Aha, dobre, idem sa pozrieť na kamerky. Ideme hore. Dobre, ide. Aha, dole potrebujeme ísť. To je garáž. A tuto teraz. Aha, čau, aha, ja ťa vidím. Nice. Ideme za tebou. Kde je? Počkaj. Aha, tu je, dobre, tu je. Aha, vidíte? Pozrite, aká je škaredá. Aha, hej, Semka, kúkaj. Hej, kamera. Aha. Vidíte, aká je krásna? Ona si vás nájde. No, čo je ty krasavica, more? Ty by si mohla ísť do rúže pre nevesty, nemyslíš? Ježiš, tá špina dala 2 pasičky. Vidíš? No, už to zrušila, nie? Nie. Aha, tu sú, vidíte? No. Ak pôjde, to Počkaj, bude ideme sa pozrieť, čo je v nej. No. OK. Ty si sa chytil? Nejde. Zatiaľ nejde. Dobre. Počkaj, idem pozrieť hore. Dobre, ja by som nešiel na tvojom mieste. Počkaj. Poď, môžeš. Nie, nepočkaj, ešte nepoď. Ale by si aj mohol ísť. S tými dverami, čo potrebujeme už spraviť. Akože dal by som si taký čipsík. Tie, ona ťa zabila. Posledný život, nie? Uvidím. Last day. Blázen. Posledný. Hej, posledný deň. Tak ľudia, ako už to tam asi za chvíľku môžete písať. No. Ale chceš to točiť potom ešte nie? Jasné. Keď bude tam takých 200 like, či 200 lajkov, tak bude ten na tomto videjku, tak spravíme druhú časť, alebo dáme druhý level tohto. Ten hororový, nie? Dáme viacej hororový. Oj, babička. Kde idete hore? Hej. A ja ju takto džuknem. Ježišmaria. Si zomrel? Jasne, že nie. Vidíte, aký sme my v Spider-Mani normálne v tejto hre? Ak budete chcieť aj iné hry, tak, ale tak napíšte do komentára. Ľudia, my potrebujeme shotgun. Kde knižečka? Knižečku potrebujeme. No, počkaj. Si s ňou urobím také rande, menšie. Ona ide za mňou. Babička ide za mňou. Ale jo. A už nie. Zobral si tú knihu? Idem po ňu. A kde je? Tam, tu, mám ju. Možno by som mu zobral cestou. Hej, ale prečo furt ide po tebe, more, a ja som tu? Ježišmaria, videl si to? Ježiš. Kámo, poď pod posteľ rýchlo.
Ja idem dám tú knihu. Viděl si to? Ona už jde. Kámo, ľudia, videli ste toto, bol, že milimeter. Ja som bol tak kúsok od nej. Ona bola za stenou. No, že skoro videla. Aha, ukáž na to, na kameru. Pozrite, aká krasavica. No táto je ešte krajšia než Granny. Tak keď je to jej matka. Granny si to nevšíma. Granny to nerieši. Tá si ide do prdele. A veď ona vydrtia kľúčik. A potom musíme ísť dole. Pôjdeme navštíviť. No a také zvieratko, pôjdeme na... Aha, vidíte ľudia, teraz to vyroní. Ona je to zvieratko, nás môže zabiť. Vieš. Ber ho. Ten kľúčik? Hej. Kde je Granny? Neviem, ale podľa mňa. Viem, že ide pod akom. Otváraj. Rýchlo. A poď tam. Kokos. Dobre, spadol som tam. Yes. Jež sa to teraz môžeme zabiť vlastne. Takže ak chceš, tak môžeš vypadnúť tady to. Tam som to prichystal, to dvere. Môžeš ja vypadnúť, ako ho zabiť. Či mám ísť s tebou? Ako chceš? Dobre, ja nejdem s tebou, ideme navštíviť túto krasa... Poď sa s ňou porozprávať. Ešte najhoršie? Neviem kde. A práve som videla, ako prebehla. A ak ťa zabije, tak... Ona ma nezabije, ona ma že zožere. Hej. Máš to? Práve teraz. Ja chcem pozrieť, počkať. No a poď. Neviem kde je, akože, no tak by som ti aj povedal, ale... Ja si ju nájdem. Tu babičku. Pozor, a už ide. No poď. Počkaj, prichystaj si to na tú rovinku. Yes, je mŕtva? Bye. Máme 120 sekúnd. Dobre, a teraz poď do tohto asi oného, nie? A to nezabiješ. Ja som to už skúšal. Do tej žumpy, veď ja viem, že ju nezabijem. Počúvaj, vieš, keď máme toto, tak by sme, vieš čo, mohli využiť vlastne? Ako sa to volá? Freezing pasta. To je dole, vonom, v tej žumpe, čo je vonaha. To by sme mohli využiť, vieš, freezing pasta. Skús to nájsť. A kde máš tú onu? Čo? Kušu. Pri hlavných dverách. Yes. Čo je? Toto potrebujeme súrne. Ja do toho domčeka. Ja idem do tej žumpy a vezmem freezing pastu, hej? Hej. A daj mu tam, ako cez kuchyňu, ona furt lozí. Dám to tam, lebo ona furt cez kuchyňu lozí. Dáme to takto, dáme šot. Nie, ono to ono. To nie jak kedy som sa netrafil. Ona už ožila? Lebo to príde pastu. Úplne som sa netrafil. Zatiaľ. Dnes máme príde pasta. Baterka od auta. Ona ide? Ale ja ju pekne takto oklamujem. Stále za tebou ide? Okay. Kde je presne? Priaľte. Paráda. Ja mám tady krásnu cestičku hore.
Tak? Hm? Keď hovoríš, že je pri aute. A čo sa nám tu otvára? Jeden z kľúčikov, ktorý potrebujeme na úvodník. Vidíš ho? Nie. Ja už vidím. Dobre. Tam. A ty to je teraz. No tak ľudí sa tu jasne. Dámy a páni, tak môžete písať. Nič sa nedá robiť. Ešte si tu pozrieme krásny trestík, čo tu dostaneme. Od babičky aj od vás. Joj. Ne, no way. To je druhá najhoršia smrť. Yes. Prvá je tá, keď ťa zhodí z oného. Keď vás zhodí zo... Už ma zakývala. Prás. Takže ľudia, je tu koniec Dajte videa. like, odber a napíšte nám nejaký trest. A skúste ten hot chip, dal by som si ľudia ako. Ale my to fakt splníme však. Áno, alebo hociaký trest. Tak čaute, my sa s vami učíme. A čau. A nezabudnite dať odber. A like. Čau.